Príjemný dobrý deň vám želám v novom čísle magazínu S vami a pre vás. A pozývam vás do našej spoločnosti. September je tu, s nami, my sme s ním. Pekné slnečné počasie nám žičí a pripomína na leto. Aj keď sa pomaly, ale iste, jeseň už blíži. Začínajú sa oberačky, jesenné práce na poliach a my vám v dnešnom vysielaní do pozornosti ponúkame aktuality z nášho, ale aj iných prostredí. Úvodom dnešnej relácie zaspomíname si na Medzinárodný deň ochrany ozónového obalu. Ten bol 16. septembra a vyhlásený je Organizáciou spojených národov v roku 1994. Hložianskí ekologovia si ho v nedeľu pripomenuli už po 8 krát. Podujatie, ktoré tohto roku prebieha pod heslom Meňme svoje zvyky a nie klímu, sa začalo v kafe pod lipami príležitostným programom. Žiaci Hložianskej základnej školy sa predstavili literárnymi a výtvarnými prácami na tému ochrany ozónového obalu. Ja som svoje práce písal o mne, že som snímal zlý sen, vonku prišiel dážď a fabriky, ktoré znečišťujú ozónový obal. Robí sa presne o tom, že si musíme chrániť prírodu, že aby nebolo ako tej rozprávky, že ak nastavíme takto robiť, že spaneme na to, že naozaj všetko bude len holá zem, nebude ničoho, ani mori, ani oceánov, nebude vôbec život na našej planéte, tak som chcel tým povedať, že musíme si chrániť našu prírodu. Kreslila som jelenka a tu kaže sa druhý a že idú sem do tu jedia pijú aj tak a tu je príroda a tu keď sa ľudia idú prechádzať hádžu odpad. Kreslil som ľudí, zvieratá aj rastliny, aj dom, semko. Kreslil som jelenka, koníka. Keď sa ľudia prírode načím, aby hádzali smeti do koša a nie na trávu. Toho roku zaznamenávame Deň ochrany ozónového obalu Zeme. Už asi, koľko môžem sa spamätať, to je asi 8 krát. Takže to už je tradičné a tak chceme aj zachovať tú tradíciu, že by každý rok sa zaznamenal tento deň. Prečo nastojíme na tom? Pretože naozaj si ľudia neuvedomujú, koľko znečisťujú nielen samú prírodu, ale aj ovzdušie a tým poškodzujú ozónový obal, ktorý je jediný štít a chráni život na tejto zemi. To si ľudia fakt neuvedomujú a na rôzne spôsoby znečisťujú a oškodzujú ten ozonový obal. Takže sme si zaplánovali, aby sme každý rok zopakovali to isté, pokým si ľudia to naplno neuvedomujú. Okrem toho roku vyzývame aj všetkých, aby sa zapojili nielen do boja vlastne o ozón, lebo už je to tak je to nebezpečné, že na čím bojovať o ozón, nielen zachrániť. Po programe nasledovala prechádzka čistým povetrím vedľa kanála pri Barine v duchu ochrany životného prostredia bez aut a motocyklov. Na polenie pri Barine si všetci spoločne vypočuli prednášku na tému Slnko a čistý vzduch – zdroj zdravia. Záverom podujatia sa žiaci bavili pri zábavných hrách, pozorovaní vtákov a pekných detailov v prírode. Dnes budeme mať vlastne prednášku pre žiakov nižších ročníkov v Hložanách a budeme tu vlastne troška vysvetľovať deťom, ako sa vlastne má chrániť príroda. Zoznámia sa troška s rastlinkami, ktoré sa vlastne nachádzajú okolo nás, že máme normálne veľkú rôznorodosť tých rastlín aj všetkého živého okolo nás a že by si vlastne všetci mali chrániť prírodu, nemali by vyhadzovať nejaké odpadky do nej, ale že by mali brať si od nej len toľko, koľko im je potrebné. Nikdy jej nevrácať takou mierou, ako nám vlastne príroda nedáva.
K tomu ešte deti sa zoznámia normálne s nejakými druhmi, ktoré žijú okolo nás, druhmi vtákov, tak poviem, keďže troška im aj o vtákoch vyrozprávam. Zoznámia sa o vtákoch aj cez rôzne pierka, perá, ktoré vlastne vtáky majú. Priniesol som nejaké pierka, ktoré vlastne deti budú prepoznávať, tak vidia, aké pierka majú tieto vtáky u nás, aké môžu byť šaravé tie pierka, ale že vlastne aj po perí vtáky môžeme poznať. K tomu ešte potom zahráme sa aj nejakú hru na nejaké zvieratka a budeme pozorovať vtáky cez ďalekohľad, aj také nejaké vlastne prístroje, ktoré si možno aj deti priniesli, alebo ktoré mám ja. Zoznámia sa troška vlastne s tými vtákmi aj cez nejaké knihy a tak vlastne bude prebiehať tento deň. Každý z nás túži po čistom vzduchu plnom kyslíka, po čistých lesoch a lúkach, upravených trávnikov, plných kvetov. Jednoducho všetci chceme žiť zdravo a pekne. Každý z nás môže prispieť aspoň trochu k zlepšeniu a skrášleniu prostredia, v ktorom žije, lebo každá veľká vec sa rodí z mnohých maličkostí. Jednou z foriem pomoci ohrozenému životnému prostrediu je hĺbšie poznanie prírody. Ako jediná možná cesta k náprave je cieľavedomá ekologická výchova. Chrániť si našu planétu Zem učíme sa rovnako všetci. Ako deti, tak aj dospelí. Vlastne dospelí by mali nie len o tomto poučať deti, ale mali by aj byť príkladom. A kto bol príkladom pri vyberaní povolania na štúdie jednej našej mladej spoluobčanke, dozviete sa v pokračovaní. Doktorantské štúdie z chémie a pocestuje za tým až do Prahy. Prečo sa práve rozhodla pre chémiu a čo bolo všetko potrebné, aby si sa dostala až tam? Za chémiu hlavne zbog toho, že vždy mi bola zaujímavá. Je to prírodná veda, ktorá je veľmi živá a strašne sa všetko mení v nej. Tak kvôli tomu ma asi chémia najviac zaujala. Do Prahy som sa rozhodla celkom náhodou, keď mi môj mentor povedal, že jestuje téma doktorskej práci, ktorá je identická môjmu diplomovej práci. Tak mi to bolo skvelé, že sa môžeme ďalej baviť témou, ktorú som začala. A tá téma je ktorá? To sú jonové kvapaliny, ktoré spadajú do oblasti zelenej chémie. Zelená samým tým, že neštečí naše životné okolie. Zatiaľ nevyparávajú také chemikálie, nie sú kancerogéne, neštečia ľudskému organizmu. Tak asi kvôli tomu sa veľmi veľká pozornosť teraz dáva takej chémie. A my sme sa zaoberali jonovými kvapalinami nielen z toho dôvodu, ale aj z toho, že sme sami syntetizovali nejaké celkom nové látky, tak nám to bolo veľmi zaujímavé. Aby si sa dostala práve, tam bolo potrebné hodne však učiť sa. A čo všetko ešte? Najprv bolo, prvá vec, ktorá bolo skložiť príjmacie skúšky v Prahe, ktoré prešli úspešne. Začiaľ bolo bitno zakončiť magisterské štúdium s ohľadom, že príjmacie skúšky sa veľmi drov, ako čo sa u nás zakončuje fakulta, tak bolo bitno skončiť magisterské štúdium a na konci zriadiť všetky mogúce papiery, vízu a ostatné. Všetko to sa ti však podarilo, urobila si včasne. Áno. Pocestuješ teda do Prahy kedy? Už čoskoro, už 1. októbra začínam tam byť oficiálne študentom na vysokochemickej škole a zamestnancom na ústave chemických procesov. Čo to bude pre teba znamenať? Bude znamenať najprv to, že ráno keď stanem, tak pôjdem do práce. Bude to laboratória, ktorá ma veľmi baví a budem sa zaoberať s tým, čo naozaj volím, s ľuďmi
a s mentorkou, ktorí sú absolútne skvelí v tom. Aby si sa dostala práve na štúdie do Prahy, bolo potrebné, aby si zdolala možno aj niektoré jazyky a nie iba chémiu. Áno, od jazykov primáci boli na anglickom jazyku, tak to celkom dobre prešlo. Študovať budem na českom jazyku. S ohľadom, že som Slováčka, tak mi nerobia nejaký problém, som študujem na českom i ako počnem jazyk učiť asi keď prídem, ale slovenské absolútne priznávajú. Kvôli tomu mám možnosť byť u nich ako na budžete a mám možnosť dostávať štipendium. Ale hlavne anglicky, popri toho, že keď sa staneš u nich študentom, máš možnosť učiť kedykoľvek chceš jazyk, tak to je ešte jedna pekná vec všetkom tom. A prečo si sa práve rozhodla do Prahy? Prečo si nezostala tu možno niekde u nás? Alebo možno do inej krajiny? Bola som zainteresovaná za Slovensko a hľadala som si tam nejakú prácu. Nebolo tu nič konkrétne, posielala som biografiu a neboli tu nejaké odpovede. Praha bola celkom náhodou na osnovu rozhovora s mojim mentorom, ktorý povedal, že má tam spoluprácu a že im načím nejaký doktorant. Zatiaľ on poslal moju diplomovú a pozdejšie magisterskú prácu tam, im sa to celkom páčilo a povolali ma na príjmacie skúšky, tak celkom náhodou Praha. Teda celkom náhodou nevyberala si, tak? Áno. Koľko vlastne toto štúdium bude trvať? To štúdium trvá 4 roky. 4, to je nejaká normálna dĺžka. Je možnosť, ak sa predloží na rok, ale hlavne 4. A čo ďalej potom? Ďalej uvidím. Je to nejaká možnosť, že možno sa tam pracovať, možno pôjdem niekam ďalej. To ešte neviem, to je veľmi ďaleko, aby som už o tom rozprávala. Ani môj mentor a ostatní zamestnanci mi na to ani nevedia dať odpoveď ešte na veky. Budeme vidieť. Spomenula si, že ťa veľmi teší, keď pracuješ v laboratóriu. Áno. Čo to najviac ťa zaujíma v tom? Sám ten kontakt s tými chemikáliami, s aparátami. Veľmi ma to baví a veľmi je zaujímavé všetkým tým sa naučiť. Teraz počas magisterskej a diplomovej práci som mala možnosť robiť niečo, čo ako študent nemáš možnosti, nejaké aparáty a nejaké také drahšie veci, ktoré sa študentom nedávajú ľahko. Tak to je veľmi veľký zážitok a ľahko sa na tom dá naučiť, nie je nejaký problém. Inak študovala si v Belehrade, Novom Sade, kde? V Novom Sade, na prírodovedeckej fakulte. Najprv som pohla, takže som zapísala biochémiu. Po druhom roku som sa rozhodla, že asi viacej ľúbim o chémiu, tak som sa prehodila na nejakú obštú chémiu. Tu som zakončila diplomové magisterské studie a na konci som zapísala pokračovanie magisterské z analytickej chémie. Nejakú som mali skvelého profesora a samú tú analytickú chémiu som ľúbila ešte v srednej škole. Tak hádam trošku aj von pridodal tomu, ak ešte viacej zavolím ten predmet, tak mala som dokonca aj časť, že mi on bol mentorom, teraz už veľkým kamarátom, tak to len som nastavila v tom smer. Či si mala nadostať času, keďže bolo potrebné hodne učiť sa, predpokladám však? Áno. Aj pre nejaké voľné aktivity, pre nejaké tvoje iné záľuby? Áno, hlavne vždy máte ľudí okolo vás, ktorí sú vám blízki a ktorí vás rozumujú, tak je to čas, keď nemáš času na nič, ale nejako sa to nahradí, keď sa už nájde nejaký voľný čas, tak to nie je problém, ni vychádzanie s kamarátmi, ni jazyky, ni bilaká druhá aktivita, len je bytno, kedy sa čo bude robiť, ale sa všetko stihne. Teda dobrá organizácia. Upravo to. Keďže sme v našom vysielaní už hovorili o ozonových dierach, ktoré sa javia, či možno tvoje nejaké budúce povolanie môže mať spojenie aj s týmto? No možno, že sa dostaneme aj do toho, lebo tieto jónové kvapaliny majú práve veľmi veľkú použitosť v rozličitých oblastiach. Nebavili sme sa za teraz, čo neznamená, že nebudeme na budúce. No, teda Maja je úspešná v tomto a čo ťa ešte baví teda? Čím si sa zaoberala možno? No, bol tu drog, kým nebali také obaveze na fakulte, šport, nejaký folklór,
jazike, vihadanja s kamaratmi, nejaká príroda, voda, to je všetko, čo ma baví. A teším sa strašne, že i Praha má veľkú rieku, že je pekné mesto a že to nejako bude môcť pokračovať v tých aktivitách. Veď je pravda, že želáme, aby sa ti uskutočnil tento tvoj sen a aby si vo všetkom tom bola aj úspešná. Ďakujem veľmi pekne. Dostať sa na štúdie nie je ľahko. Rovnako ako nie je ľahko vybrať si, s čím sa v dnešnú dobu zaoberať, čo robiť, ako si privyrobiť, aby sa táto ťažká ekonomická kríza, situácia prekonala a zabezpečili prostriedky na život. Pestovanie lieskovcov je onedávna novinka aj v Petrovskom Chotári. Pred 7 rokmi zasadiť lieskovce sa rozhodol vtedy mladý agronóm Branislav Kevenský. Pritom mal na zreteli, že táto kultúra nie je tak náročná, takže sa tomuto možno venovať, aj keď je človek zamestnaný. Kde ste si zadovážili sadenice a koľko vlastne akú plochu máte už teraz týmito povedať staršími? Týmito staršími lieskovcami je zasadená plocha 2 hektárov a sa nachádza tu na 1700 sadeníc. Sadenice sú zadovážené z škôlky pri Belehrade a normálne to bol certifikovaný materiál, ktorý bol posadený z dôvodu, aby sa mohli dostať určité subvencie z Ministerstva poľnohospodárstva. Ako sa vlastne pestujú lieskovce? Či potrebuje aj nejaký postrek, alebo vidíme, máte tu aj závlahovú sústavu? Tak bez závlahovej sústavy už roky dozadu ukázali, že nič nerastie a nič sa nedá pestovať. A taktiež to platí aj pre lieskovce. Ako tých prvých rokov, keď ešte majú vyvinutú slabšiu korenovú sústavu, tak tedy potrebujú zavlažovanie, aby mohli prežiť tie suché mesiace. A keď prídu do už starších rokov, keď sa začína formovať úroda, tak potrebujú dosť vody, aby ten plod vyrástol, aby bol dostatočne veľký. Ako som spomínal, pestovanie v prvých rokoch je dosť jednoduché. Čiže sa zakladá na tom, že robíte určité postreky, ktoré sa zopakujú každoročne a održiavate pôdu medzi lieskovcami čistú. Keď nastúpi už rodnosť lieskovcov, tak je tu ešte jeden aspekt a to je vlastne, že musíte ochraňovať ten plot proti škodcom a chorobám, takže sa počet tých postrekov o niečo zvýši, ale v podstate sa zopakujú aj teraz tie postreky každoročne. Akú úrodu očakávate vlastne a možno aký bude ten finančný efekt? Áno, lieskovce sú v podstate patria do skupiny ovocia a tak ako aj všetko ovocie, tak aj lieskovce trpia na určité klimatické zmeny, buď nízke teploty behom zimy alebo sucho behom leta, tak to sa taktiež odráža aj na úrodu celkovo. Takže výkyvy v množstvách sú veľké a niekedy môžu vyniesť až do 50% zmenšenej alebo zväčšenej úrody. Práve taký príklad sme mali v Lani a tohoročná úroda, keď je tohoročná úroda až o 100% väčšia ako minuloročná. Čiže dvakrát toľko zarodili ako minulý rok. Lieskovce pre vás isté niečo znamenajú už samým tým, že ste sa rozhodli rozšíriť plochu. Prečo? Tak tento zámer bol už pri sadení prvého sadu do 2 hektárov, že sa v budúcnosti bude rozširovať tento sad. Len z dôvodu, že celková technológia a systém pestovania bol pre mňa úplne neznámy, tak som nechcel zísť do riziku, že hneď posadiť takúto väčšiu plochu, ale prvo zvládnuť tú technológiu, zadovážiť si určité stroje, mechanizáciu na pestovanie lieskovcov, získať určité vedomosti, naučiť sa na vlastných chybách, že čo treba napraviť, ako treba zlepšiť. A na základe toho som sa potom rozhodol, že ešte rozšírim o ďalší sad, ktorý je teraz 4 hektárový, čiže dokopy teraz už tu bude 6 hektárov. A ak aj tento 4 hektárový ukáže, že som to dobre zvládol, takže pravdepodobne sa bude tá plocha ešte rozširovať.
Možda sme vám na nejaký spôsob aj my priniesli šťastie. Pred takými 6 rokmi, 7, tak ste nám okrem iného, neviem, nám slúbili, vtedy ste ešte nemali rodinu, čiže rodinu ste mali, ale deti ste nemali, a slúbili ste, dovolite, nech pripomeniem, že prvá torta z Lieskoviec bude patriť vašim deťom. Presne tak aj bolo, lebo prvá úroda prišla v 4. roku pestovania lieskovcov a bolo zhruba takých nejakých možno 2 kilá lieskovcov a z toho sme si spravili takú jednu narodeninovú tortu pre moju dcerušku Marinku. Povedz mi, čo robíte? Zbierame lieskovce. A povedz mi, ako sa voláš ty aj bráčok? Ja sa Marina Baky a von sa Baky. A pomáhate vlastne teraz? A čo by ste chceli? By ste chceli voľakú tortu lieskovcovú z tohto? Chceli. Kto robí, mama alebo stá mama? Mama. Mama? Super, potom ďakujem. Bravo. Bravo. Tak, deti moje, zbierajte teraz ďalej. Keďže sme si zaobstarali prostriedky na živobytie, môžeme rozmýšľať aj o duchovnom živote, o pestovaní tradícií kultúrneho dedičstva. Práve to sa darí ochotníkom, ktorí pracujú pri Slovenskom kultúrno-umeleckom spolku Hrdinu Janka Čmelíka. Detská tanečná skupina uplynulý víkend absolvovala svoj prvý zájazd do zahraničia. Staršia detská skupina Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pázovi vrátila sa v nedeľu zo zájazdu zo Slovenska. Bola to spätná návšteva tanečnému súboru Červené jablčko z Rovinky, kde vystúpili na oslave tamojšej obci. Bolo ťažko, aj nebolo. Preto, lebo som si myslela, že bude ťažko. A ono vypadlo veľmi ľahko. Najprv som sa veľmi obávala, že také malé deti, že idú na to Slovensko a že budú ubytované po domoch. Medzi tým vypadlo to tak, že to, tí rodičia tam si ich veľmi pekne prijali, mimoriadne sa deti cítili, kdekoľvek sme išli, všetci rodičia boli angažovaní, boli deti nachované, opatrené. A ja by bola veľmi šťastná, keď by sme sa znovu stretli o rok a že by prišli sem k nám, keď bude tu na detský festival v Kisáči a keď bude Vidovdan v Starej Pázove. To by mi bolo veľmi. Čo to najviac na vás zapôsobilo z tohto zájazdu? Tá úprimnosť a vďačnosť. Lebo ja som videla, že tí ľudia nás, už keď sme prišli, sme sa boskávali, objímali, že to bolo tak ako rodinné stretnutie. Nejako potom počujem od týchto detí, ktorí ho rozprávajú, že mali tu na hosti, tam keď prišli, tak tí povolali celú rodinu, ktorá bola i z Bratislavy, i z ostatných mestov a robili slávnostné obedy, aby sa spoznali s novými priateľmi. Fakticky zdá sa mi, že sme už nie len priatelia, ale že sme už ako jedna rodina, ktorá patrí jedna ku sebe, takže by som si priala, i keď mňa už viacej tu na nebude, že by tie styky s týmto ako červeným jablčkom, ktorý sa nachádza v Rovinke, že by to potrvalo. Lebo myslím si, že tieto deti budú mať trvalé styky s tými ľuďmi a deťmi, a že to bude priateľstvo rodinné. Mali ste aj taký osobný jeden zážitok, ktorý verím, že budete dlho pamätať. Veľmi ma to dotklo. Aj vôbec som nemohla pochopiť, lebo to už bol posledný nástup, keď sme mali napríklad po obede, deti boli v kroji, nastupovali sme na deň oslav Rovinky, 780 rokov príchodu. A musím povedať, ako som sa ja tam pozdravila. To tak mi prišlo voľako hneď na tom javisku, keď ma starosta mesta povolal, reku, milý Rovinka,
Mađari, mi prichádzame z veľkej roviny, z Vojvodiny, zo Srbska. Takže to bolo tak mi pekne, že som sa tak pozdravila. Naozaj, my sme dolnozenskí Slováci, oni sú hornozenskí Slováci. My sa tu cítime ako doma, oni sa tam cítia ako doma, ale ja by som si túto balkánsku slovenčinu nikdy nedala. Nejako sa tu cítim veľmi príjemne. A zase v tom Hanuliakove sa to stalo, že keď tančili deti tú farárovú záhradenku, jedna žena spoza prišla ku mne a hovorí mi, no tak toto moja babička, ale neviem ani čo mi hovorila, lebo ja som to ani si tak neuvedomila, že hád tančila. A ona mi spievala druhú strofu, ktorú ani ja neviem. Znamená, to sú tance, ktoré si naši Slováci, naši dolnozenskí Slováci ešte pred 250 rokmi doniesli sem na dolnú zem a zachovali tie tance. Ja myslím, že tento tanec je v originále, že tak sa aj tančil a tak sa aj spieval, ale musím sa spýtať Selenčanov, skade my pochádzame, či vedia aj tú druhú strofu, ak nie, musím ísť za tým, aby som sa z Bratislavy alebo z niekde z Matice Slovenskej dozvedela o slovách tej piesni. Lebo naozaj, koľko ja trvám vo folklóre, toľko trvá aj tá farárová zahradenka. Na zájazde boli od 9. do 13. septembra. Absolvovali 3 vystúpenia. Čo povedať, veľmi pekné. Keď bolo deťom pekne, bolo aj nám pekne. Deti sú spokojné, takže aj my sme prespokojné. Prespokojné sme s tým, že sa deti pekne kamarátili. To nám je nejaký najdôležitejšie v tomto všetkom. Po druhé, krásne vystupovali. Mali sme 3, ako už súdružka povedali, 3 vystúpenia. Boli naplánované 2. Tretie nám, keď počul starosta mesta z Hamuliakova, že sme tu, povolal nás aj on na oslavy. Deti boli, čo som sa obávala veľmi, veľmi dlho oblečené. Prvýkrát to tak dlho trvalo, že boli od 3. po obede do 7-8 hodín oblečené. Či to vydržia, ako to bude, čo to bude, či večer budú môcť ešte po meste ísť na oslavu, ešte keď sme sa vrátili do rovinky, ale oni to tak nezišne, krásne vydržali, krásne tancovali. Veľmi sme spokojné aj s nástupom, aj s ich správaním. Predsa prvýkrát boli zahraničí, veľká väčšina z nich, takže všetko bolo naozaj výnimočné. No, vypočuli sme si, že veľmi pekne tančili, že všetky 3 vystúpenia boli vynikajúce, vydržali to. Kto pomáhal ešte pri obliekaní, iba vy dve, alebo ešte niekto bol? Nie, boli nám mami pomôcť. Tie rodiny, kde boli ktorí si zobrali, pravda, ubytovať, tak sme z nejakej aj ústej vďačnosti, aj sme si ich zobrali s námi, aby nám pomáhali, aby predsa sa to malé deti ešte neskúsené, prvýkrát im je taký zajazd, prvýkrát také dlhé vystúpenie, aby mali sami, môžu povedať, skoro jeden celovečerný program je to, detský. Takže aj mami sa prespokojné, koľko počujeme, tak sme im šťastné. No a na záver nejaké osobné spomienky z tohto zájazdu sú? Okrem týchto, ktoré sme si počuli, sú také všeobecné však? Ja sa teším, že sme boli na výlete v Bratislave napríklad, kde som bola pred 20 rokmi na SASE. Som videla filozofickú fakultu, kde som bola, kde som počúvala prednášky, potom hrad, na ktorom som nebola, i keď som bola tam 3 týždňa, ale na hrade som nebola. To je jedna taká nová poznatka, čo som si chcela žiadosť vyplniť, aby som aj ten hrad videla, lebo som videla všetky po Slovensku, ostatné môžem povedať hrady, okrem bratislavského. Bol to ich prvý zájazd do zahraničia a priniesli si domov pekné zážitky. Bolo to dobre, nemali sme chyby. Tak som ja počul, nemali sme chyby. Dobre, tancovali tak. Dobre. Úspešne to bolo. Hráš na harmonike? Áno, na harmonike.
A vystupovali ste aj osobitne ako orchester? Áno, to bol prvý bod a posledný na orchester. No a čo je ťažšie, hrať tanečníkom alebo hrať takto? Hovorí hrať takto. Prečo? Tak, keď hľadím ako tancujú, nie, ľahšie mi hrať ako keď hľadím ako tancujú. Je to trocha väčšia zodpovednosť. Daria hra na flaute, tak? Áno. No tak bol to pre teba prvý zájazd, alebo nie? Nie. Bola si už na Slovensku, aké si dojmy prinášaš? Pekne, bo sme sa pekne previedli, boli sme pekne ubytovaní. Bolo nám pekne. A keď ide o hranie v orchestri, tak ako to ubehlo? Dobre podľa teba? Ja myslím, že dobre ubehlo. Čo to bolo najkrajšie na tomto zájazde? Neviem, myslím, že bolo najkrajšie to, že sme sa všetci skamarátili. Podľa teba, verím, že nie si poprvýkrát na Slovensku. Nie som poprvýkrát na Slovensku. No, v čom bol tento zájazd taký zvláštny? Zvláštne bolo, že sme boli všetci do Vena a bolo veľmi pekné, že sme znovu videli tých, ktorí boli aj u nás. Ty si hrala aj v tom staršom orchestri už? Nehrala som. Nehrala si ešte. No dobre, vypočujeme si aj Jána Vereša, ktorý hrá na husliach. Ako tebe bolo v tomto orchestri? Dobre. Čo znamená dobre? Dobre ste hrali alebo spokojný si? Aj tančili, aj hrali, všetko. A čo by si radšej hral, tanečníkom alebo takto iba, osobitne? Hral tanečníkom. No, je to lepšie, prečo? Väčšia zabava. No, dobre, ty si bol poprvýkrát na Slovensku, aké si dojmy prinášaš? Dobre, sú dojmy, bolo, páčilo sa mi a dobre sme boli ubytovaní. Čo sa ti najviacej páčilo? Ako sme sa kamarátili tam. Vypočujeme si aj skvelé speváčky. Verím, že sa im spievať páči, preto aj vystúpili. Ako trio sú tu s nami iba dve. Je to Jelena a Michaela. Jelena, povedz nám, ako tebe bolo na Slovensku. Nebolo pekne na Slovensku a pekne sme sa previedli. A tebe, Michaela? Mne sa veľmi páčilo na Slovensku. A čo to najviac sa ti páčilo? Všetko. Všetko znamená, že aj vystúpenia, aj boli ste ešte niekde na nejakom výlete? Či nie? Nepamätám sa. No dobre, v Bratislave ste boli? Áno. Na tom hrade bolo to pekne? Áno. A ako vám bolo, keď ste spievali? Mali ste trému? Nie. Nemali sme trému. A ako to prekonáte, tú trému, keď si zastanete a začnete spievať? Ako sa to prekoná? Môžete nám opísať, či nie? Ja som si zvykla. Koľko dlho už spievate spolu? 2 roky. Mia a Darko sú tanečníci. Koľko ste dlho už v tomto tanečnom súbore? Sme už 6-7 rokov. Aj Darko tak? 8. No, tak vy naozaj ste už dosť dlho a nemali ste určite ani trému zatančiť všetko to na Slovensku. Mali sme malú, ale to už hneď prešlo. A Darko čo hovorí? Nie. Nebola tréma, pekne ste zatančili. Ktoré to choreografie? V nedeľu ko dvojke Pazova. Nad Pazovou Fiala. Včera na Polunia. No tak, to bolo, keď ide o vystúpenie. Mali ste 3 vystúpenia. Ťažko ste to zdolali, alebo tak poľahko? Poľahko, bolo to všetko dobre. Boli ste tam u svojich kamarátov, ktorí už boli aj u vás. Aké máte dojmy z toho stretnutia? Popáčilo sa nám. Kde si ty bol ubytovaný? V Rovinke, alebo možno ďalej? V Rovinke. Ja som bola v Bratislave. A aké sú dojmy z tohto zájazdu, z stretnutia s tými kamarátmi už? Bolo super a mne sa páčilo. Čo sa ti páčilo v Bratislave? Všetko. Bratislava je pekné mesto? Áno. Chceli by ste žiť možno tam?
Aké bolo to stretnutie s kamarátmi, s ktorými ste sa stretli už aj v Starej Pazove? Bolo pekne a veľa sme sa kamarátili. Čo znamená veľa sa kamarátiť? Kde ste boli? Možno ste s kamarátmi boli niekde, alebo? Kamarátili sme sa, keď sme išli na hrad, keď sme mali vystupovať a tak. A čo vám zostane v pamäti z tohto zájazdu? Keď domáci boli a myslím si, že sa zase stretneme. Chcela by si čím skorej? Áno. A ty? Taktiež. Tieto dva súbory budú pokračovať v spolupráci aj ďalej. Aby sme pestovali a od zabudnutia chránili naše kultúrne dedičstvo, pomáhajú nám naše mami a staré mami. Tiež nám pomáhajú o tom, aby sa zachoval aj staropazovský ľudový kroj. O ozdobovaní tohto kroju štikovaním v pokračovaní. Ruža a puk, Georgína, pánske oči, gombíčke, lepakáta, špice, naveniec. Sú to najčastejšie vzorky, ktoré si pazovčanky v kroji žiadali vyštikovať na ketenky, sukne, oplecká. Na staré remeslá či remeslá našich starých otcov dnes si často iba spomíname v piesniach či rozprávaniach našich babičiek. Ale niektoré remeslá si staré mami a otcovia oprášili z minulosti. Medzi také patrí aj štikovania. Nachádzame sa u Ďarmockých. Je tu s nami starka Mária, alebo ako hovorí Mara Ďarmocká, ktorá sa zaoberá štikovaním. Je to pomaly už zabudnuté remeslo. Kedy ste sa vy naučili štikovať? Ešte tam do 60. roku. Tento stroj sa volá štikerka. To sa volá štikerka, mašina štikerka. Ona tamburírka. A koľko je stará, viete, možno? A už prešla 150 rokov. A kde ste si vy kúpili, od koho ste kúpili, keď ste začínali? Moja tetka štikovala a ja som mala dve dievčence. Aj tak potom, ak neplacím, keď oni nebudú, už boli už aj stará. Aj oni, aj potom, ak nemyslím ďalej hľadať štikerky, ide ja sa naučiť. Aj som si nazbierala peniaze, aj som robila, aj šakovak som, že by som si mohla kúpiť od tetky, lebo mi nedarovali, ale som si kúpila. Drahá bola? Bola. Žinku aj po zemi tedy koštovala. Tak naša nena potom za túto mašinu si kúpili zem, aj chyžu si urobili. Od štikovania, ale robili aj voňa aj v noci. Veľa bolo tedy aj batohov, aj čo ženičak, ktorí sa aj vankúše štikovali, duchni. Mladá, keď sa vydávala, to sa všetko potom štikovalo. Štikovalo, no to nebolo bez štikovania. Muselo byť aj na gombičke, aj na špice, všade, kde čo patrilo, ale muselo byť všetko vyštikovanú. Spomínate teraz gombičke a všelijaké vzorky. Môžete nám vysvetliť to na tejto ketenky, čo je čo? Aha. Pa. Čo sa gombičke, čo toto je? Toto sa gombičke, toto sa tie. Tak sa volá, Bože. Už ste pomaly aj zabudli. No, už som aj po 50 rokov štikujete, tak? Štikujem, no. Aj furt som mala aj robotu, aj som štikovala, aj dianie som robila, aj na salaši chodila kopať, aj tak, že som ja čuda robotu robila. A aké ešte vzorky boli, keď ide o štikovanie? Vidíme, že sú tu rozličné. Boli špice, boli gombičke, boli okrúhle špice, boli pišťokavie. Aj tieto
nie mogu se sjećiti jako sam. No dobre, a tu su trochu inakšije, tieto sa ako volaju? Vyplňanie. A ružičke. To sa, to sa ruže. To sa ruže. No dobre, všelijaké vzorky. A s čím sa to štikuje? To sa štikuje s hodbábom. Môže aj tento pamok, ale hodbáb. Som bola z kopli, keď to baš potriaslo. Som sa tam zadesila, aj som tam išla kúpiť hodbáb. Tam oni veľa štikujú, veľa robia. Aj tak som ja potom tam išla tam, aj som si kúpila 15 kg toho hodbábu. Aj to potom boli štringle, to sme motali. Bolo roboče. A koľko je potrebné času, aby sa takáto jedna ketenka vyštikovala? Pa keby bolo ako na nadnicu, bolo by aj... Deň, dva, alebo koľko? Aj deň, aj pol. Tak, deň, aj pol za... Aby ste sedeli stále? No, že by som sedela, že by sa urobilo. A na čím hľadať, na čím vidieť. Teraz už aj popúšťajú aj oči. A tedy sa... A keď si sadnete štikovať, viete už vopred, čo budete? Ako sa to vlastne začína? No, tak nakreslíte to... si, alebo ako? Nenakreslím si, lenže tak ako na ketenky vám najlepšie pokiažem. No už tuto idem počínať. Teraz si odmeriam tievko mie od týchto špicov do tiev. Potom prečiahnem si tu jednu čiaru. Aj na tú čiaru vyštikujem tieto špice. Uh-huh. E potom toto je už druhá mustra, druhú okoliesko. To je hádik. Bielohádik, to je hádik. To sa gombičke, to isto. Sa tu dve farby isto idú. Uh-huh. Že je farebná, som aj nezala moju, tá je sama biela. Môže... To je ľahšie robiť však ako farebné? Nie, že je ľahšie, ale tak myslím... strpezlivejšie. Uh-huh. A keď toto potom hútaš, teraz to, či to bolo pristať, či nebolo pristať, aj potom myslíš na veky hľadeť. Aj... A potom idete tak hore však? No, idem. Sťato idem. Okolo? Okolo, no tak. Len idem na jaký hor. Dobre, takže to... potom... Sa osobitne tieto tu robia, alebo to robíte? Prvo sa urobia tietoka, tie lilavie. Uh-huh. A potom sa s týmto žltým obhadzuje. Uh-huh. To idú len kde, a potom sa tieto ružičke kladú. Aj sa okolo nej, aj tak, že... Tak potom vznikajú tie gombíčky, tak? No tak, oni sa gombíčke. Je toto je rúža aj puk. Toto je veniec, toto všetko, to je veniec, ide do veniec. Jo, to na čím urobiť, na čím vidieť, na čím sa dať do takej ketenky, a ešte keď sa žúria. Bola, kedy ste mali dosť roboty. Pá, dosť bolo, čo vrajím, aj dianie som robila, aj keď som prišla domov, stáme za mašinu. Nie, nebolo to. Na čím dve vyškolu, a ďalšie dnes nikde nikto neprúža. Muž mi pil, aj potom aj ochorel, aj takže... Ale ja som len do nich, na nich, aj do poľa, aj doma. Aj... Väčšinu vlastne vášho života ste strávili pri tejto štikerky. Som. Aj v noci ste robili? Ona mi je ako sestra. Keď idem štikovať a my sa dohovoríme, aj čo máme, ako máme, aj potom ide robota. Lebo reku, ja im môžem povedať, to nikto neverí. Ale teraz chcú, že by sa štikovalo a nikto sa neučí. Nikto nevie. Ja teraz ešte toto musím opraviť, hádam opravím. Narichtujem,
aj faga mi natiskal. A z rodine nikto sa nechytá do toho? Nie, nikto nechce. Aj moje mi najky poviedali, mama, nauč sa, bože, aj nám štikovať. A teraz už nemá kto? A teraz pomaly. Už nemá kto, ani nenosia. Ani im nenočím. Len tie nohavice natiahnu a je tuda. No. A tedy, čo vám hovorím, to sa nesmelo tajť bez aj mladá, ak sa vidí. Aj to pristalo všade, to bolo aj na zberkanu, na štikovanu. Okrem ketenkov štikovali sa aj sukne, vravíte aj... Aj sukne. Aj sukne, tak. No. Lebo to je náš pazovský kroj, čo ešte sa štikovalo. Aj oplecka. Čo sa všetko na oplecku štikovalo, môžete nám opísať? Hore, pa. Ten šlofrok aj? Aj ružičke. Aj tie. Aj na rukávach. No to všetko ide len na rukávach. Inak tu je ako čošak. Uh-huh. Aj to sa potom... Troška sa vidí, troška je aj... A neviem čo. Môže sa štikovať na boloktorom materiále? Alebo je potrebný? Už teraz sa nemôže na tomto, čo je to. Niekedy uh-huh. nemôže. Uh-huh. Seka. Mašina seka nerobí, neodhaduje. Potom ide, seka. Nemôže dobre vyštikovať. No, nemôže tak? Odhadovať. Uh-huh. No. No to je zaujímavé, že práve sa s rúčkou robia tie vzorky. Kde sa ona nachádza? Kde sa tá rúčka nachádza? A tu dolka baš. Uh-huh. Tak teda, staré remeslá či remeslá našich starých otcov a materí dokázali uživiť generácie. Dnes si na niektoré iba spomíname v piesniach či rozprávaniach našich babičiek. Práve ako nám to vyrozprávala aj 86-ročná Mária Ďarmocká. Či si na remeslá našich otcov a materí budú iba spomínať, alebo niektorým sa aj vrátia mladé generácie, zapíše však niekto iný. Minúta za minútova, dostali sme sa aj k náboženskej časti dnešnej relácie s vami a pre vás. Nasleduje Hrad prepevný. Započúvajte sa do biblických príbehov a nábožných piesní.
Vážení diváci, srdečne vás zdravím pri sledovaní relácie Hrad prepevný. Dnes sa zamyslíme nad slovami pána Ježiša Krista, ktoré povedal o podobenstve o rozsievačovi. Aby zaujal svojich poslucháčov, pán Ježiš mal jednu peknú prax, že hovoril tzv. Podobenstva. Tak skúsim vám teraz predniesť jedno podobenstvo, ktoré vyrozprával svojim učeníkom pán Ježiš Kristus. Je to podobenstvo o štvorakej pôde. Rozsievač šiel rozsievať svoje semeno. A jedno z toho semena padlo po kraj cesty. Iné padlo do skalnatej pôdy. Ďalšie padlo do trnia. A jedna časť z toho semena padla do úrodnej pôdy. Keď to semeno, ktoré padlo pri ceste, začalo klíčiť, alebo aj skôr prišli vtáci a pozobali. To semeno, ktoré padlo do trnia, síce na chvíľku pustilo svoje korienky a začalo klíčiť, ale to trnie spolu s raste ho časom zadusilo. To semeno, ktoré padlo do skalnatej pôdy, časom tiež bolo neživé, pretože nemalo dostatočne vlahy na život. A to semeno, ktoré padlo do dobrej zeme, vyklíčilo, pustilo hlboké korene, vyrástla stonka a časom svojim prinieslo veľa semena. Toto podobenstvo pán Ježiš potom aj vysvetlil svojim učeníkom. A ja vám to trošku prečítam. Zaznamenané máme u Matúša v kapitole 13, kde takto hovorí zmysel tohto podobenstva pán Ježiš. Teraz počúvajte, aký je zmysel príbehu o rozsievačovi. Cesta, kam padli niektoré zrná, predstavuje srdce ľudí. Ľudí, ktorí počujú o Božom kráľovstve, ale nerozumejú tomu. Prichádza Satan a vyrve to, čo bolo zasiaté. Skalnatá pôda predstavuje srdce človeka, ktorý počuje Božie posolstvo a prijíma ho síce s radosťou, ale povrchne. A tak v ňom nezapustí korene. Keď potom prídu ťažkosti alebo prenasledovanie pre vieru, jeho nadšenie ochabne a to, čo bolo zasiaté, sa stratí. Pôda zarastená bodľačím alebo trním predstavuje človeka, ktorý počuje Božie posolstvo, ale každodenné starosti a túžba po bohatstve udusia to slovo. Úrodná pôda predstavuje srdce človeka, ktorý počuje Božie posolstvo, odá sa jeho životodarnému vplyvu. Úžitok je z toho mnohonásobný, u niekoho väčší, u iného menší. Tak je to aj v dnešnej dobe. Božie slovo sa káže, to semeno sa rozsieva do ľudských srdc a podľa slov pána Ježiša my ľudia na štvoraký spôsob prijímame toto Božie slovo. Kiež by pán dal, aby sme sa všetci stali tou úrodnou pôdou, ktorá by to dobré semeno Božej lásky vštepenej do našich srdc priniesla bohatú úrodu na úžitok nám a na radosť nášmu Stvoriteľovi i našim blížnym. Amen. Byť časťou prírody je veľkou privilégiou, ale aj zodpovednosťou.
Majte to na zreteli, kdekoľvek sa nachádzate a kedykoľvek sa vám naskytne možnosť, zavítajte do prírody a užite si z jej krásy naplno. Nebuďte z tých, ktorí ničia, narúšajú životné prostredie, lež buďte jej časťou, aby príroda aj zajtra bola s vami a pre vás. My s vami budeme aj o týždeň. Dovidenia.